brawlerky dneska, no, stala sa taká vec, že o 6 dní bude opening, hej. O 6 dní, dámy a páni, o 6 dní bude opening. Karol! A má celkom solidne dosť čape. Ako som hovoril na redakcii, nájdete takto vyzerajú profilovka. A dneska budem hrať s dvoma kamarátmi, čiže Kvido, čau. Čau. A Xavier, mladí trochu. Čau. Xavier je môj brat, hej. Hej, pre tých, čo ste to náhodou nepochopili. No a môžeme ísť prvé jam grab, hej. Ja idem Jean. Ja si zoberiem asi Crowa. OK. Tiesto v obchode. No, otvoril si ešte? Xavier nie je veľmi dobrý, on je malý, takže... Nech dobré, že preto má iba 500 za fej, hej. Dobre, prosím, potom vám ukážem nejakú vec. Vidíte tie čestky, to mám proste pre Karla. O tých 6 dní bude opening, hej. Tieto čestky pôjdu, hej. A ja si otvorím s vrtačkou. Samému nebude chcieť otvárať. S čím? S vrtačkou, na ktoré byli mnoho iných. Ale ja s tým ešte vrenie môžem narobať. Či čau, čau. Dostali z boku. Vidom. A čo jedám? Jop. I did. Vyťahnu si Franka. Franka si vyťahnu. Hej, ale to by ma zabije, keď si ho pritiahnem. Ale vieš, mi zerva moju ručku, vieš? Moja taká sexistická ručka. Vyzerá veľmi pekne. Mal som to aj lepšie vzťahy, nebojte sa. Nebojte sa. Pre tých, čo ste to nepochopili, hej. Ide na Franka. OK, neviem, že čo zničíš, ale dobre, zničíš ho. Tak som legenda. Ja som nechtiel tú ruku trafiť, ale dobre, zabil som ho. Ja som ten kód musí dole. Ooo, toto je super. Každý jamgrab, ktorý mám vo videu s tebou, je zatiaľ výherný, teda toto je druhý, ale dobre. A celkom to vyzerá sľubne, nie? Teda to, čo teraz robil Xavier, nebolo veľmi sľubné, ale nevadí. Posledný game idem poňho. Ale tá Shelly poňho šla. Ja nesmí teraz priťahnuť, prečo nám má boost. A jak ho minulo tam. Dobre, zabil ešte. Čekaj. Jo, čekaj. Ten poison má ešte. Frank ma zabije. Dobre. Choď si na Franka, Xavier, počuješ? Ešte tam ísť. OK, zabil som tam toho Colta, ale mi zostalo menej HP, čiže... Nejako ten Frank musí zdole. Nemôžem, pomiete Shelly a smrtví. A už majú oni countdown. A som si zaklikol s tým veľmi dobrým pokusom. Kvido, žiješ? Ja som musím načítať tú parabilitka. Ale máme dole Shelly. Máme dole Shelly, chlapci. Ja Kvido, hej. Dobre, ja mám 10 gamy, teraz sa musím ja kryť, hej. Mne sa to loguje. Choď dozadu choď. Mne sa to loguje, chlapci. OK, nevadí, my to dáme. Nevadí, ale zomrel aj ten Frank, čiže oni majú teraz všetky gemy, čiže je tam pod nosom. Je dobre, máme to. Xavier má 10, dobre. Poď sem, Ginny. Kamoško, nie. Tak toto sa nám nemohlo stať práve. Jak dlho zrejme to bolo? 3 minúty, ale nevadí, dúfam. No ešte, kým som to tam dal intro a hovoril o Karlovi, no. Dáme tomu také, no už to budú aj 3 minúty. Ale ten Frank tam. Ale no. Nevadí, ale som im zrešta dával countdown na tom. Dobre, aspoň niekto šiel ide dole, ja ju dám dole, neboj sa. Víte, toto dám. Ten divo, máš 22. Ten Franko. Frankov. Nevadí. Toto bolo dobre. Toto bola dobrá hra. Kto hovorí, že nie, tak nech sa ide zabiť. Dobre, Čičinka. Skúsme bounty, no. A ja berem Penny, teda on je na ňu celkom dobrá. Ja berem Pocitu. Na Excel. Toto na Excel mapu do bounty najlepší. Joj, dobrý. Ale, no, toto až tak Piper nie je dobrá, ale však skúsi to môžem. No ale že. Dobrý deň. Volám sa Čavre. Nie ste to nepochopili, tak sme pánili. Sme ju female primas. Pekne zvyky. Není to zvyky. Pozor! Nie! Bomba, Xavier.
pomoc! Máš málo HP, vidím 26, ale nikto ti nemôže healnúť, to není ty vole soulmite, kde sa môžu healovať. A môžeme potom, po tejto hre si zahráme ešte Roborumble, teda ako sa to volá CX, a potom môžeme ísť na zahrať si nejakú jednu hru z soulmite. Môžem sa natočiť, ak chcete ďalší pár toho videa, ale teraz si neviem, či stihneme. Toto video som videl hlavne preto, že vyšiel Karo, ty vole, nám to byť musel ukázať, hej, musel. Oni majú dvoch troverov, hej, čiže to sa nerátá ako dobrá hra, hej, oni majú dvoch troverov. To sú najtravnejšie stvorenia na svete. Jeden je down, ale dva trovery sú down. Jo, a máme 10-10, my sme to remizovali, ty vole. Možno dáme ďalšiu remizu v bounty. Jo, ty. Na 4 kill nesmieš zomrieť. Ani ty ksever nesmieš zomrieť. To sa ti ťažko povie, čo? Ja som to povedal, čo? Ja idem skúsiť toho Barleyho nejako dať dole. Keď ty tam skočíš, ona môže... Ó, Dynamite. Dobre, dal som kill tému Dynamite-ovi. Počkajte na mňa, ešte chcem mi tam dať taverku. Počkaj, ja mám boosta, teraz idem sa odpáliť niekomu. Budem sa skúsiť taverku. Niekomu odpáliť aj ja. Ale u mňa to nie je veľmi logické. Počkaj, taverku, ven! A ja som sa bol obidlo s troverou. A my si teraz teklo vysi tam hore, keď si bol. Teraz nech mu nikoho zase zabiť, hej, Xavier, prosím. Tureta! Ja som zomrel. Musíte do toho rýchlo zabiť. A to už nestíhame. Poď. Xavier, pomôž nám. Xavier, mal sa strieľať. Nevádi. Nevádi. Poďme tuto, kde je ten šéf. Ten robot, dobre. Siege mod. Na túto mapu je veľmi dobrá Piper. Ja budem Penny. Brod je na to veľmi dobrý. Ja budem Penny, to je taký zakrák. Aj Penny, ja som Penny, dám mi môj star player. Kde si? Ona má tu vežičku. Jo, ona má tu vežičku, kde ju môžeš postaviť na obranu. A ja, a Brod je na to, je taký dobrý. Lebo on príde, je taký bug. Že buti, hej, je bug, že keď prídeš úplne na kraj a môžeš strieľať a zaverka na teba nedostane. Ja viem, ja som to minule položil kretu Penny. No však ale s brokom. Skúsim to znova. Ó, je, sú to spring trapy. Čo by som si pozeral mapu, preto som hovoril, že na čo je to dobrá mapa. Aha. To je na tú mapu dobrý, no. Pozor, Gina, on blízko dáva ty vole damage, ja. Ja sa idem s ním, na prvý brokom, brokom. Dobre. Ale nebudú mať robota, pretože mi steká Wi-Fi, ak sa vie, čo. On robí ho vedieť. Hej, tak som skoro zabiť, Gina. Bo nám niečo kaktúšak a ešte brokom. Kaktúšak, dobre. Au. OK. A čo mi nikto ani nehýtal, ukazuje, že... Koho ti ukázal, že si zabil? Vyžeračky, wow. Ale už majú robota hneď. To ten diel berte ako fail, bo, hej. Tento diel bral. Tak. Nazvi ten diel fail. No aj tak. Môžete mať názor, teda podľa názvu videa, keď si tým, že to môže byť fail. Na čo som sa spala tej spring trapy, to som síce presne nechcel. Ale už to. Ale môžete vidieť, že to bude prank. Hej, prank. Som to našiel, to je si spring trapy, aj keď si to nechcel. Našiel, aj keď si to našiel. Áno, presne. Nič nešlo. Nič hodce nemôže byť. Ako prehrať a pády. Čauko, moja šrubka. Prosím, príma. Mám druhú šrubku. Dve šrubky teraz. Aj, ona pritiahol ten gym. Rýchlo, kry sa za tú šrubku. Áno, tieme. No to je jedno. Gym sa začítal, dobre. Musím ísť postaviť do turetu na kraj, uvidíte, ako sa to robí. Nenazval by som to síce presne bugom, ale okej. Okay. Zdrokujem ľudia, ale ja som aj jedný spring trapa nehodil. Na to to nehodil. Prosím, je spring trapa. Dobre, teraz by som spring trapa extrém nehodila. Majú rovnaký level bot, ale... Rup auk, holy. Okej, okay, teraz môžeme urobiť, ja on stále ten boost za sebou nosím. Persním toho brokána, mám väčší damage na onom, ale nie raky. Tak ty fakt ma zabil. Toto bol taký trik skoro, lebo ty ma zabil. A ja máme už dôvod, nestihol som to ani ukázať. Tak čo dáme teraz? Teraz dáme... Minus 8 to isté. Ja si beriem Bula. Ja Piper teda. Piper. Ja Broka.
Broka o cosa? Che è Broka? Ten černo. Ten so z raketometom. Nie, sme rasisti. Áno, presne tak. Nie sme ako Kotleba. Kotleba. OK, poďme na to. Ideme dať výhru. Nedáme. Aj keď Riko je na tom tiež celko dobrý, ale aj Riko, to ten Riko. Riko sám o sebe je bullshit. Nie, Riko nie je nič. Dobre, odvolávam, čo som povedal. On ma zabije, ty vole. Dobre, ty. Díky. Ríška! Ríška! No. Bank. Zabijeme, prima. Ja na ňo nedostanem! Dobre, a teda spring trapa tam. Dobre, nehadajte sa, prosím, to tam tu netreba aj. Ja sa odpinkujem. Ale čo by? Haha, čajničky, kámo, čajničky. Ale ona si ho zabiť nevadí. My máme 4 a oni 2. Kto tu je? Kto tu je? Dole, dačo. Hú, máme robota, chlapci, poďme. Musíme ísť spolu s ním. Nope. Ja ho teraz tak nahitujem tam každého. Choďte preč do mňa, ja som teraz nebezpečný. Hoci mám HP, ty vole, neviem jak málo. Aj tak som nebezpečný. Dobre, dá sa povedať. Prečo mi ho prerapa mne, a ne po bokovi? Ale ten Riko tam teraz... dobre nám ubranili, dobre ho skantili. Ale aspoň si nebezpečný, ja to bolo bezpečný. To sa nevyplatí. Ahoj, a to si nechal síce urobiť, ale dobre. Kde to si či si vieš obu? Kámo, tak ten. Ono na to nejde dobre. Riko. Riko. Nevadí, obrali sme im takmer pôjte. Riko chyta, tak napíšte Hej, ryb Riko chyta do komentárov teda, aby to nie streamal dobre. Ó, ten El Primo ide schystať jump, teraz na náš safe. Dneska prehráči, že... Dneska nemám. Všetky hry, čo sme zaklišili, to je hlavné. Jo, je to tak. Aj ten dynamite tu dačo chystá, ten dynamite tu dačo chystá. Ten tu ide tak z kraja. Technicky. A El Primo tu dačo chystá. Skoda, že teraz nemám peny, teraz by sa to hodilo mnoho viac. Yes, dobre, ubranili sme teda kráľovia. Teraz potrebujeme my robota hlavne zo všetkého. Zo všetkého najviac potrebujeme robota, hej? Takže zoberme teraz rýchlo všetky šrubky, ktoré budeme mať na možnosť zobrať. Čo mi to tak laguje strašne? Nie. Zober rýchlo šrubko, ktorá sa do mňa dropla. Oni majú pod nosom všetky síčky. Ale ja som nezomrela, ha? Ja som to pozeral na akciu, aby som si nebol mŕtvy. To sú tak. Oni majú stále viac. Všetko, ale to je na to, že to je Riko. Tak poďme zobrať poslednú šrubku, čo už nemáš tratiť. Ja si im tomu robotovi odpáli, taký nápad, ty vole. To nemá ledakto. Vlastne ako, ten bot si Riko do... To Reti ja už mám nemrtvá. Dobre, toto je fail video. Poďme toto, že toto je elektrín. Dobre, majte sa krásne, toto je všetko pre toto video a čau.